Završený prevádzka Oscar Mike Mančej, ves 1, hotový let 34. Teď sme nad Sadinovom. Áno, áno. Trošku nastúpame. Pekne to tu vystávali, že? No, máme prišovské letisko. To vidím. No. Tam bude niekde u mene. A Širava už je tam tiež vidieť, ako pekne sa pozrite. Už je Širava? Áno, áno. Oscar Kilo Victor Uniform Romeo 19 Bratislava Information. Dobrý deň. Uniform Romeo 19, half a minute before Alamo request session. Pekný výhľad. Toto je nádhera, práve. To je na tomto pekné, že to Slovensko je fakt nádherné. Hej. Bratislava Information, Oscar Mike Mike, 64, dobrý deň. Tam už vidím snínu. Áno, no. Už vidím snínu, vidím, bo... Stanica modrá, dlhé, veľa. Dobrý deň, je to SD4 Viper prevádzkovateľ Tomark Aero za VFR bez letového plánu, zrazňam dorazňam aktuálne Jarovnice 3000 fitov na Kvena 1022, veľmi sme na palube. Tak to skresluje zo vzduchu sa mi zdá, lebo ja úplne ináč a na to skrátkou to berieme, jak by som povedal. No, tam by už mal byť. Tak. No toto je značí. A na upravni vody, tam je upravňa vody. No, tak tam mrak štvorec a tam robí. Čo? Tam upravuje vodu pre celý východ. No, tak to hej, lebo tam je. Tu mám mrak, tak tam to vyhnúť. A vidím, vidím. Ináka malá sotva. Ako keby nič. Starina, nízko, vôbec tu neprší. Teraz je nízko, starina, veľmi. No. A teraz máme chvíľku času, že vám ukážem, ako zariadite to lietadlo. Keď už v pohode. Dobre. Keď chcem ísť doprava, tak chcem urobiť náklon, môže to jemne chytiť. Ale zatáčame, zarovnám to a som rovno. Keď chcem ísť doľava, zase urobím náklon, tak je to veľmi citlivé. A to som zistil, že to trochu stačí. A tak to rovno. Teraz Je to napíšte raz 300, TKG. a čo najrovnejšie. Oscar Mike November Romeo Ja budem som s vami. V podstate vyriadite, lebo ja tak to držím. To je citlivé veľmi. Ja tam pozerám na jednu dedinu, hej, že toto sa snaží. Ale dobre, lebo trošku jemne stúpate, takže môžete mierne dať trošku nižšie. Fakt iba jedničko. Áno, stačí. A už sa rovnajte. No to je malé, to je. No. Ľahko, mal sa to ovláda, ale treba cvik. Ešte takto keď dáte a ideme dole. Keď to zrovno, tak zase vyrobím. No, také výkyvy to pociťujem. To už troš je. No, Ja tak, lebo nezvyknutý som, hej. Turbulencia.